nesmievaj sa, bo sa filmuje. Veď ty sa nesmej, aj ty si tu. A ty sa nesmejete si tu. To tvoja kamera? A poriadne. Hej. Nech vidno, že zarezávanie. Jano, prečo fajčíš pri robote? Hej, Jano nefajči pri robote, bo ťa zahlási. Má na teba dôkaz. Obrázku si už tu. Jaj, mamo. Jaj. Ja by som už mala nohy dávno. Treba dávať pozor. Choďte aj vy, nie? Čo? Postaví sa medzi dreva. Že aj vy tu robíte. Choďte sa šmariť aj vy, veď. No, hej. Že si taká umurčená, určitlaná, no. Čo je, koniec? Nezafarbené vlasy, to ja keď Koniec? mám už dať, deta už nech som pekná. No hej. Ne? Čo? No koment. Iba hej. Jak sa boja. Kde utekáš? Od to talba. Nie, takhle tak vyzerám. Pracovne, nie? Pracovne. A nemôžeš sa smiať, bo nemám zuby. Kúkaj tam. Dneska si robila dač? No a? Skade si to pasovala?